Hela, dodal jsem rank a pogratuluj mě. Ojebal si ma bielou tekutinou. Mne napičujú, Helix, teba. Nové mi je zle, chápeš? Nové mi je zle. Treba mi vracať. Normálne. Vítajte, bratia, asi... Nie, to piče, to je zlé. Nie, jak vám privítať proste, že keďže... A šupneme to. Pozrieme sa na to, ako ten smoke letí a odrazí sa približne od tých schodov, potom do steny a priamo do džungle. Najlepšie na tom je, že nás teda vôbec enemy nevidia, čo je niečo neskutočné, niečo baječné, lebo nemá nás zabiť ako s VIPom. Wow, jedine, že by prišiel na tú lavičku. Ale to je úplne v pohode, to sa dá zahrať zase peckovo, ja vám ukážem presne ako. Kúpime si jeden molotov, okej? Nie, okej, kúpime si jeden molotov, smoukneme tú džunglu, hej, smoukneme ju týmto štýlom, ako som teraz ukazoval, takže jeden smouk a molotov v prípade... No, tento smouk nám napríklad pomôže v tom, že keď ideme, tak sa môžeme teoreticky zľaknúť, že wow, tu je VT a zrazu... Nič, hej. Takže dávajte hlavne pozor na fleše. Treba dávať hlavne pozor na fleše, ktoré ak ste tu hore, tak by ste nemali dostať ani jeden flash. Ani fakt, ani jeden jediný flash. A to z toho dôvodu, že väčšinou keď sa flashe hádžu, tak sa proste hádžu flashe typu tohto, hej. Proste, nie tohto, pardon. Tohto. Nie tohto, pardon. Tohto. Nie tohto, pardon. Čo to kurva? Tohto. Trebárs, hej. Alebo proste nejaké také, čo... Po druhé, niečo zmeškať. Príklad. Zmeškal som autobus, tak som prejebal aj odlet lietadla. Po tretie, prejebávať čas, zabíjať... To je ako vysvetľovanie toho slova, hej? Vyjebať. Po prvé, vyjebať sa, spadnúť, natiahnuť sa, havarovať. Príklad, vyjebal sa s autom do priekopy a urobil z neho kabriolet. Po druhé, vyjebaný byť. Byť zlý človek, podvodník, svinia, človek, kurva. Príklad, vyjebanec, vykradnúť. Po štvrté, vyjebať s niekým, podviezť ho, oklamať, vypiec s niekým. Príklad, chceli ma zastreliť, ale ja som s nimi vyjebal, keď som im ukradol na... To sú gejové, hej, sú no. Počkaj, skúsime sa to spýtať. Niko, áno alebo nie? No daj. Áno. No. Díky moc. Oh. Teraz pôjdu Bčko, Stanko, priprav sa. Stano, hoď tú krabicu na mid, smoke. No maj zober smoke a hoď tú krabicu, poď. A ty čo nevieš hodiť? No však nemám. A však si zabudol si. Čo? Dobre, pôjde. Nička, ty poď ti to flashem. Poď ti to flashem doprava, ale otoč sa, hej. Flashujem a pozeraj doľava. Poď. Počkaj, skoro mám dva mala tejto, ty koj, dva na tebe zrté myšky. Idú myšky, idú schody. Myšky idú, hej. Spodne jeden. Tano. Tam sa povedaj Stano, jak sa... Nie, Stano, Tano som povedal. Počkaj, prosím. Zapúš to. Dobre. Stano. Tam. A on nemá tu dole už. On ma skoro chytil. On ma rašuje. Bože! RIP, 15 healthy ma. Ja 50 som dal v jednom. Na šorte ma 15 healthy. Ja som chcel dneska, že by sme skôr išli, vieš.
My sme mohli skôr dneska začať zložiť a ísť. Zajtra, pretože zajtra je taký... Ideme zajtra, zajtra sa rozbijeme. Ej, nechcem sa zajtra rozbiť. Skoro by pol. Sete spam. Počkaj, idem zada, idem mu zada. Nezabíjajte ho. Nedám mu nozum! Nie! To sa z toho všetký vieme, tam sa vidí. Počkaj. Tiška. No toto mu dám proste, ale neviem mu dať nozum. Kurvi, ja som jaký zlý v tej hre, ja to nebudem nikdy hrať proste. Ľudia, posledná hra moja v živote, užívajte si túto hru. Dobre, drž píču, ty kokos. Na logu jeden bol. Ešte jeden na logu, provokuje. Ty kuku, to, tak to dobré bolo, to bolo dobré. Ešte sa mi to párkrát stane niečo takéto, že mi pôjdu dozad. A ja som o tom nevedel, prosím, chápeš, vôbec som o tom nevedel. Nevedel som o tom, rozumieš? Nevedel. My zobrali jedno HP. Dealino gadže. Jedno ťa long, dva ťa long. Ja mám hlavu! Pomôžte mi niekto, pomoc! Ja mám. Pomoc! Si mi práve pečku, pečku! Kokodlo, to si mi nemohli povedať, aby som sa bol zariadil. Pozri, ak mám vlasy, úplne tú ofinku mám asi najlepšie na svete, ale treba si tú ofinku dať proste poriadne, lebo už mám dlhé vlasy, rozumieš? Niekedy to nosím už aj tak dopredu, proste nech vyzerám nejak proste tak emo, tak punk, pink, či ak sa to volá ten štýl, ja neviem, pink punk, no, ping pong, tak. Šesť sekúnd do konca, poď Rado. Poď, 4 sekundy do konca. Letí to tam. 2 sekundy do... 1! No! Čo viac? Poďme. To už sa môžem aj zvaliť v bráne, proste to už bolo, ne? Nebude to gol na drop? A bolo to nakoniec na drop, no? Bolo to na drop. Čo mám zase? Na piču pesnička. Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to get on. You just catching up to what I've been on. Yeah, that's what I've been on. I see what you're trying to do, that's not even